Ak si myslíš, že za menej ako 8 eur nemôžeš chrániť svoju techniku, tak ti ukážem presný opak. Už dlhšie som rozmýšľal nad tým, že si k technike, ku kamere, dronu či notebooku kúpim AirTag. Predsa len nikdy nevieš, kedy niečo zabudneš, alebo ti to niekto ukradne. A vtedy je super vedieť si to vystopovať. Pôvodne som mal v pláne kúpiť originál od Apple, no nedávno, keď som prechádzal cez Action, padlo mi do oka niečo veľmi podobné. A stálo to ani nie 8 eur. Tak som si povedal, prečo to neskúsiť. Testoval som to pár dní a musím povedať, že to vôbec nie je zlá vecička. Sice ti neukáže presnú polohu, ale aspoň približnú. Cca 20-30 metrov rozdiel. Páči sa mi jednoduché prepojenie k zariadeniu. Viem si predmet pomenovať, napríklad kamera, a pridať emoji. Takže hneď vieš, o čo sa jedná, aj keď máš viac zariadení. Hlavné pre mňa je to, že ma upozorní, keď sa od predmetu vzdialím. A čo je zaujímavé, v podstate v rovnakom rozsahu ako originálny Apple AirTag. Takže poďme si ukázať, ako sa to spáruje. Spárovanie je jednoduché, nájdeme si Find My iPhone alebo nájsť. Podržíme zadné tlačítko, kým nezapípa. Klikneme na plusko, dáme pridať iný predmet a teraz sa lokalizuje. Dobre, máme ho nájdený, pripojiť. Názov, dáme napríklad dron, vyberieme emoji, dáme lietadlo, dáme pokračovať, súhlasím, dokončiť. A máme to spárované. A pre viac takýchto videí mi daj sledovanie, aby ti nič neušlo.